Ahoj, ja ťa vítam u nového videa a u tohto videa si ukážeme, ako sa prihlásiť do Steamu. Samozrejme, ak by si chcel vedieť, ako sa sťahuje Steam, čo je podľa mňa normálne, dáš Steam a dáš sťahovať, ale to je iné. Ak ti to robí problém, tak napíš, ja to spravím. A dneska si ukážeme, ako sa prihlásiť do Steamu. Takže zapne sa ti táto kolónka. Ak nemáš vytvorený ešte účet, tak daj vytvoriť si účet. Tu normálne dáš e-mailová adresa, napíšeš nejakú e-mailovú adresu, ja si vymyslím, takto, dám napríklad, toto, gmail.com. Takto, mám to vymyslené. Skopírujem to. Sem to dáš. Nie si robot. A potom musíš potvrdiť, že či máš 13 rokov. A dáš pokračovať. Potom dáš, že či je ti pod alebo nad 16 rokov. Ja som dal toto a potom ti vyskočí, čaká sa na overenie Gmailu. Takže ak proste máš Gmail svoj, ktorý si tam akurát zadal, tak stačí, že teraz pôjdeš do mailu a tam ti ukáže heslo, na to klikneš. Toto ti ešte ukáže, že čo máš vlastne robiť, keď dáš rozbaliť, a to je vlastne všetko. Ja som už prihlásený a keď máte vytvorený účet a neviete sa prihlásiť, tak za prvé potrebujete len meno a potom tam napíšete heslo. Tak ja píšem heslo. Tak ja som si to napísal a dáte prihlásiť. Čož mi teraz neviem prečo nejde. Ale to vyriešim neskôr. Dobre, proste takto sa to robí. Dúfam, že videjko vám dáko pomohlo. A ja sa s vami lúčim, tak zatiaľ čaute.